Poľský klub Stredné Považie zorganizoval v Dubnici nad Váhom stretnutie spojené s predvianočným posedením. Nechýbal kultúrny program, v ktorom sa predstavili žiaci zo školsko-gymnaziálneho komplexu Vincentého z Kielči. Poľský klub v Dubnici nad Váhom má nového predsedu, stal sa ním Bronislav Porubský. Ten sa na stretnutí predstavil v úlohe Mikuláša a deťom nezabudol priniesť sladkosti. Zaujímalo nás, či je rozdiel medzi poľskými a slovenskými ratolestiami. Ja si myslím, že deti sú aj také, ale tie deti treba občasniť, aby mali tú radosť z tých Vianoc a preto sme tu práve pre nich. Takže dostanú aj nejaké darčeky, alebo to bude varecha? Ale ja si myslím, že hej. Stretnutia sa zúčastnilo viacero vzácnych hostí, nechýbal poľský konzul Grzegor Nowacký, rovnako ani novozvolený primátor mesta Dubnica nad Váhom inžinier Jozef Gašparík. Činnosť Poľského klubu v Dubnici nad Váhom je tradičná a my sme to podporili ako mesto, lebo aj v národnostnej otázke sme tiež na popredí a bolo to ocenené aj generálnym konzulátom, ale aj veľvyslancom, ktorý nás často navštevuje. Ja si myslím, že my sme ľudia ako Dubnica, som povedal aj tu v prejave, sme kozmopolitné mesto. Potom ako Mikuláš rozdal deťom darčeky, už pokračovala voľná zábava. Stanislava Čechová, televízia Považie.